Dobrý deň, zdravím vás z Canberry. Mal som práve dnes možnosť stretnúť sa s austrálskym premiérom Kevinom Ruddom v budove parlamentu tu v Canberre a chcem sa len takto podeliť s vami o zážitok, ktorý by som ani nesníval o tejto udalosti. Mal sa možnosť s ním stretnúť a podebatiť, porozprávať sa pri obede, opýtať sa otázky. Takúto formou by som vám chcel zapriať príjemné sviatky vianočné, áno, nie veľkonočné, vianočné, šťastné a veselé Vianoce a do nového roku všetko najlepšie, to, čo si želáte a veľa splnených snov, ktoré neprestajne naplňajú naše životy však. Zdravím vás a prajem ešte raz príjemné sviatky.